V Žiline posledný čas pribúda viac a viac elektromobilov. Za týmto účelom spustila Žilinská univerzita v spolupráci s mestom Žilina a ďalšími partnermi unikátny projekt mobilného nabíjania. To bude po dobu 2 mesiacov pre klientov zdarma. Pričom hlavným cieľom projektu UMC je v reálnej praxi otestovať mobilnú nabíjaciu jednotku pre elektrické vozidlá s názvom NIMBY. Táto demo aktivita alebo testovacia aktivita v Žiline je prvá testovacia aktivita v rámci medzinárodného projektu Urban Mobile Charging a chceme, aby to bolo zelené od začiatku do konca. To znamená, že aj prevoz mobilnej nabíjacej jednotky bude realizovaný elektromobilom. Prenajali sme si na 2 mesiace Teslu z Českej republiky, ktorá bude prevážať mobilnú nabíjaciu jednotku k zákazníkom. Tento projekt sa udomácnil už vo viacerých krajinách Európy a určený je predovšetkým do väčších miest. Zákazník tak v budúcnosti nemusí hľadať voľnú nabíjaciu stanicu. Víme z rôznych vlastných i zahraničných studií, že zhruba 40% všech lidí, ktorí bydlí ve meste, nikdy nebudú mít prístup ke své vlastní zásuvce dobíjací, pretože nemajú dedikované parkovací místo, nemají v podstatě místo, kde by to mohlo vybudovat. A tohle to všechno jsou u koncového uživatele naše cílová skupina. Mobilné nabíjanie pritom nemusí byť vôbec drahé. Nuža celý proces objednávky a nabíjania môžete sledovať na mobilnom telefóne. Proces aplikácie by měl být na 4 kliknutí, to znamená, nemělo by to trvat, jak jsem říkal, déle než jakákoliv jiná služba, když jste zvyklí si zavolat jídlo nebo nákup domů. Proces nabíjení trvá úměrně tomu, jak velkou máte baterii v autě a kolik jste si objednal náboje. To maximální vybití, to znamená celá baterie do celého auta při této kapacitě zhruba 45 minut. Žilinská samospráva tento druh služby vítá, veď sama vlastní už několik elektrických vozidiel a podporuje aj elektromobilitu jako takú. Čo se týká využívání elektromobility, tam asi treba uvést také konkrétné příklady a to je ten stav vozového parku městské hromadné dopravy, kde to je dôkazom toho, že to mesto má záujem preznať alternatívne zdroje a využívať či už hybridnú alebo elektrickú autobusovú dopravu. Samotný mestský úrad má niekoľko aut na elektrický pohon s tým, že aj je také interné rozhodnutie, že ako náhle ideme kúpovať nové auto, tak je potrebné zvážiť, ak slúži na taký účel, kde tá elektrická verzia je vhodnejšia, tak aby sa obstarávali tento typ vozidiel. Považské múzeum slávnostne otvorilo výstavu 8-deka múzea, ktorá je symbolickým začiatkom osláv 80. výročia vzniku múzea. Výstava ponúka pestrú porciu histórie a približuje to najzaujímavejšie, čo sa počas 8 dekád v múzeu podarilo. Som veľmi rád, že dnes zrovna môžeme osláviť 80. výročie Považského múzea takým veľmi príjemným spôsobom pre múzeum, a to je výstavou, ktorá je práve určená 8 dekádam. Je veľmi pekné, že je to taký prierez alebo možno nárez 8 dekád toho múzea, takže zvolili sme aj taký veselší názov. No a skutočne návštevník bude mať možnosť vidieť históriu múzea na jednom mieste. No a zároveň s tým musím vyjadriť také osobné potešenie, že celý rok všetky akcie a podujatia, ktoré budeme organizovať, tak sa budú niesť práve v tej nálade toho jubilea, takže budeme oslovať v podstate celý rok. Výstava svojou formou zvýrazňuje aj vývoj jednej z kľúčových náplní tejto inštitúcie, akvizičnej a výstavnej činnosti. Jednotlivé inštalácie ponúkajú predstavu o charaktere jej zbierkového fondu a zároveň aj približujú spôsoby reprezentácie historických, umeleckých a prírodných pamiatok žilinského regiónu v minulom storočí. Vybrali sme aj také veci, ktoré ľudia nevideli. A dokonca jeden predmet je tam taký, že ľudia majú možnosť vidieť, ako vyzerá priebeh reštaurovania alebo konzervovania, že jedna časť toho predmetu je ešte pred reštaurovaním, druhá časť je po reštaurovaní, takže sú tam rôzne také zaujímavé predmety. A dokonca my sme poprosili aj ľudí, návštevníkov a našich priaznivcov, aby sa podielali na tejto výstave a urobili sme takú výzvu, aby doniesli nejaké predmety, ktoré majú doma, na ktoré majú teda pekné spomienky a sú takého staršieho charakteru. Takže ľudia tam uvidia aj osobné veci z domácnosti, sú tam rôzne fotografie,
papierovie listy, nejaké predmety. Takže je to vlastne aj také osobné múzeum. Nie je to vlastne len zbierkové predmety nášho múzea, ale sú to v podstate aj predmety našich návštevníkov. Takže o to je to také ešte atraktívnejšie. Považské múzeum sa teší medzi návštevníkmi veľkej obľube. Pritom spravuje hneď niekoľko významných expozícií, na ktoré sú aj samotní pracovníci múzea veľmi pyšní. Naše múzeum je najunikátnejšie tým, že je naše predovšetkým. A hlavne je to o tom, že my sme všeobecne známi ako Drotárske múzeum, takže aj ten najväčší wow efekt našej výstavy je určite drotárska časť. No a zároveň s tým myslím si, že máme dva hrady, jeden sobašný palác, čiže naše múzeum skutočne má čo ukázať návštevníkovi. No z tých odborných hľadisk myslím si, že naše múzeum skutočne robí veľmi dobre muzeálnu prácu a dúfajme, že budeme mať možnosť vyrobiť čo najdlhšie. Žiaci zo základnej školy na Lichardovej ulici v spolupráci s lesníkmi a lesnými pedagógmi Lesov Slovenskej republiky vysadili v areáli fakultnej nemocnice s poliklinikou v Žiline stovku drevín. Aktivita bola súčasťou obnovy zelene na území Žilinskej nemocnice s cieľom začať ďalšiu fázu rozšírenia počtu stromov a iných okrásnych či úžitkových rastlín. Zahájili sme revitalizáciu drevín v rámci areálu. Je to dlhodobý plánovaný zámer, ktorý sme plánovali dlhšiu dobu a za podpory teda Lesov Slovenskej republiky aj ich daru 101 drevín, konkrétne živého plotu, ktorý bude prvý osadený deťmi základnej školy na kruhovom objazde, tak plánujeme a očakávame dodávku aj ďalších drevín, ktoré máme aktuálne objednané a je to z dôvodu zlepšenia prostredia v areáli nemocnice, lebo sme Žilinčania a chceme vlastne mať ten areál, aby bol aj príjemný aj pre pacientov, aj pre návštevníkov. Žiakom zo základnej školy sa počas celého doobedia venovali aj pracovníci Lesov Slovenskej republiky. No a v rámci lesnej pedagogiky pre nich pripravili 5 interaktívnych stanovíšť, v rámci ktorých sa mohli dozvedieť veľa o zvieratách žijúcich v lese, či niečo o rastlinách a stromoch. Na záver spoločne zasadili viac ako 100 sadeníc, Ligustrum vulgare, teda vtáči zob obyčajný, ktorý sa používa do voľne rastúcich živých plotov. My sa snažíme vysvetľovať celej spoločnosti, aký dôležitý je ten les pre nás všetkých a že štátni lesníci sú tí, ktorí ho obnovujú a ktorí sa o ňu starajú. Je nevyhnutné pre všetky generácie, aby ten les tu bol a bol tu stále a permanentne pre všetkých. Tie deti sú tie, ktoré budú pokračovať v tom, čo robíme. A sadiť stromy je nevyhnutnosť. To, že sme na pôde nemocnice, je o to dôležitejšie, pretože význam toho lesa pre zdravie a pohodu človeka je nenahraditeľný. Takže ak to dokážeme tým deťom štepovať od malička, tak je zaručené, že nás čaká svetlejšia budúcnosť. Vedenie fakultnej nemocnice s poliklinikou v Žiline má v pláne v podobných akciách pokračovať, čím chce výrazne skrášliť areál nemocnice, no najmä prispieť k zlepšeniu životného prostredia. Bábkové divadlo v Žiline si pre svojich návštevníkov pripravilo na piatok 6. mája veľkolepú premiéru hry Snehulienka a 7 trpaslíkov. Na javisku sa pritom po dlhšom čase predstaví celý divadelný súbor, ktorý prinesie veľmi známu rozprávkovú predlohu len trochu v netradičnom prevedení. Snehulienka a 7 trpaslíkov je v poradí štvrtou inscenáciou v 271. sezóne. Tým pádom uzatvárame túto sezónu práve takýmto pekným, myslím si, že celkom humorným dielom, ktorý však v sebe obsahuje veľmi dôležitú tému. Tak povediac by som povedal, že možno odvážnu bohužiaľ v tom, že niektorí ľudia sa ešte stále boja možno hovoriť, alebo si v niektorom prípade aj priznať, že právo, tolerancia by mali byť bežnou súčasťou našich životov. A myslím si, že tejto téme by sme sa mali podeliť aj s tými najmenšími, aj s deťmi. Okrem poukázania akejsi tolerancie medzi mužom a ženou, má hra aj hlbší podtext, ktorý je ukrytý v každom človeku. Zároveň akcentuje veľmi peknú tému, ktorou je taká komunitnosť. Tu hlavne Šimon Spíšak, režisér inscenácií, akcentoval najmä na základe vzťahu tých trpaslíkov a toho ich spoločného súžitia v komunite. Tým pádom vlastne ukazujeme divákom aj taký
taký prostriedok, alebo takých pozývame komunikovať spolu a vzájomne sa počúvať, pretože to považujeme ako dramaturg za veľmi potrebné v súčasnej spoločnosti. Myslím si, že sa tým vieme vyvarovať mnohým problémom a mnohým krízam, ktoré potom zbytočne len bublu a nemajú žiaden záver. Takže o tom to je inscenácia. Inscenácia Snehulienka a 7 trpaslíkov je určená nie len deťom od 6 rokov, ale aj pani učiteľkám či rodičom, prípadne starým rodičom. Viac informácií o tomto predstavení nájdete na stránkach Bábkového divadla v Žiline. Jednu z dvoch doterajších prehier uštedril lídrovi tabuľky z Belej práve Predmier, ktorý ešte v septembri aj pred našou kamerou zvíťazil 2-0. Zverenci Jána Holúbka sa chceli superovi športovo pomstiť, čo sa im podarilo, keď po góloch Žingoru, Macha a Hreusa zvíťazili 3-1. Jediný presný zásah hostí zaznamenal Popelka. Na začiatok by som povedal, že sme troška sklamaní, a nakoľko sme vyrovnali, aj sme mali miestami prevahu, len super dal 2 góly, dá sa povedať také zlepené, a tým rozhodol, čiže vyhral. Na to, že nám chýbalo 9 hráčov, 8-9, ale mladí chlapci ukázali, že sa môžeme na nich spoľahnúť a sme spokojní. Gól hostí strelil práve Samuel Popelka. Bol to však aj napriek šanciam jediný presný zásah hráčov v zelených dresoch. Po pravej strane Samuel Pistovčak prešiel veľmi dobre, dal to popred stopera, medzi brankára a stopera, a vlastne ja som mal odkrytú bránu, čiže ľahká práca do prázdnej brány. Maroš Macho strelal rozhodujúci gól duelu, ten padol v 78. minúte. Nečakal som, že prepadne lopta, iba som to skúsil na bránku a chváľoval do protipohybu a padlo to tam. Predmieru sa na ihriskách súperov nedarí. Mimo domáceho štadióna naposledy zvíťazil na začiatku septembra. My sme chceli nazbierať čo najviac bodov, žiaľ, nevyšlo to. Ale tak musíme sa sústrediť na ďalšie zápasy a pokúsiť sa vyhrať ďalšie zápasy, získať body. Belú potešil výsledok z Kotešovej. Tá dokázala po remize 1-1 obrať o 2 body druhé k Beľany, na pôde ktorých zaznamenala Bela druhú prehru v sezóne. Jedine postup, nebudeme si klamať, chceme postúpiť z prvého miesta. Škoda v tom zápase k Beľanoch. Nevadí, ideme ďalej a dúfam, že to už uhráme. V ostatných výsledkoch 20. kola 5. ligy skupiny A sa zrodila už spomínaná remíza Kotešovej s Beľanmi. Višňové najtesnejšie vyhralo v Radvostke, Stará Bystrica prekvapila Čierne, Raj v dôležitom súboji prehral s Bitárovou a Skalité zvládlo duel so Strečnom. Žilinská mestská basketbalová liga spoznala meno víťaza. Ním sa stali hráči Jánošikovho dvora, ktorí vo finále zdolali Kuričovú ženu. Víťazný celok dobre zvládol úvod zápasu, keď sa rozstrieľali jeho hráči spoza perimetra. Kuriči následne doťahovali náskok súpera, ale ten sa dokázal zmobilizovať a poslednú štvrtinu zvládol v pomere 14-6. Jánošikov dvor tak zvíťazil v pomere 79-61. Dneska vynikajúci zápas, vynikajúca atmosféra, skoro ako v extralige. Super, spokojnosť. Mužom zápasu sa stal Jan Závodný, ktorý ku 24 bodom pridal aj 6 doskokov a 1 asistenciu. Kvalitne mu sekundovali 16-bodový Ďurčík a 12-bodový Hájek. Z mužstva Kuričov sa prezentoval 17 bodmi Marek Liška. Jánošikov dvor tak potiahol za víťazstvom bývalý extraligový hráč. Okrem Závodného nájdeme v kádri víťazov aj Tylandyho či Šošku, teda bývalých hráčov Žiliny. Jasné, je to super, že takáto liga existuje, všetkých bývalých hráčov. Je to skôr o nejakej komunite, možno o zážitkoch, nie až tak ako o tom basketbale, ale tešíme sa aj z toho víťazstva. Tretie miesto v Žilinskej mestskej basketbalovej lige obsadili Spartans a nepopulárne štvrté miesto stalo pre hráčov VTJ.